Vítajte, vážení rodičia, aj vy, milé deti. V prvom dieli sme si povedali niečo o pracovných knižkách, o platforme MyWow, kde si môžete pozrieť videá a aj o triednych knihách. V tomto druhom dieli by som sa rád prihovoril tak k vám, milé deti, ale aj k vašim rodičom, pretože by som vám rád predstavil náš motivačný systém a výzvu, ktorú sme si pre vás tento školský rok pripravili. Na záver videa vám poviem aj o súťaži, ktorá je s touto výzvou priamo spojená. Súťaž, v ktorej môžete získať Steveové knižky na budúci školský rok. Na úvod vám poviem o domácich úlohách a o tom, prečo by bolo pre vás, deti, skvelé si ich urobiť. Vaši rodičia veľmi dobre vedia, že je v prvom rade vo vašom záujme, aby ste si domáce úlohy vypracovali. Aj vďaka ním budete lepšie pripravené na hodiny, budete na nich šikovnejší, múdrejší a budete si ich môcť lepšie užiť. My si želáme, aby ste si našli aspoň 2-krát do týždňa chvíľku pre Steva a jeho dobrodružstva a pozreli si jeho videá a vypracovali jednoduchú úlohu, ktorú máte v pracovnom zošite. Preto sme pre vás pripravili výzvu s názvom What's English Challenge. Challenge znamená po anglicky výzva, takže výzvu What's English. V čom spočíva táto naša výzva? Cieľom je, aby ste si vypracovali všetky cvičenia na všetkých stranách vášho pracovného zošita. Či už tie farebné, ktoré budete robiť na hodinách, alebo čierne, ktoré budete mať na domácu úlohu. Budeme sa tešiť každému jednému z vás, ktorý poctivo vypracuje všetky domáce úlohy v pracovnom zošite a sme si istí, že vaši rodičia vás za to iste pochvália. My vás nielenže pochválime, ale od nás dostanete aj darček. Čo vy na to? Urobil by vám darček za vašu snahu radosť? Ak áno, tak tu je návod, ako ho môžete dostať. Každý z vás, kto poctivo urobí všetky domáce úlohy, hovorím všetky domáce úlohy, z vášho zeleného alebo oranžového pracovného zošita, a to najneskôr do poslednej hodiny vášho kurzu, od nás dostane spomínaný darček. Darček od našej školy, ktorý zatiaľ vždy urobil deťom veľkú radosť. Vieme to, lebo už sme takých darčekov rozdali veľmi veľa. Len aby ste vedeli, posledná hodina bude v apríli alebo v máji, takže máte ešte kopec času. Ale máme tu pre vás ešte niečo naviac. Máme pre vás špeciálnu tabuľku, ktorú sme si práve otvorili, v ktorej budete môcť navzájom súťažiť s deťmi z ostatných skupín a pozrieť sa, ako sa vám darí v plnení domácich úloh a ako sú na tom tí ostatní. Ako táto špeciálna tabuľka funguje? Moje kolegyne, vaše lektorky, budú spolu s vami kontrolovať vaše domáce úlohy na hodinách. U všetkých z vás, ktorí budete mať spravenú a skontrolovanú domácu úlohu, lektorky označia okienko v tejto tabuľke zelenou farbou. Takže napríklad máme tu domácu úlohu na strane 10, ktorú si Martinko v tejto prvej skupine, ktorej názov ešte pribudne, Martinko si ju urobil. Takže na strane 10 si urobil domácu úlohu a pani lektorka mu to označila zelenou. Aj na ďalšej hodine si urobil, aj na ďalšej, ale potom mal veľa povinností a domácu úlohu si nestihol spraviť, ale potom to znova vynáhradil. No, takéto sa môže stať. Budú tí, ktorí si domáce úlohy urobia pravidelne, ktorí si na to ten čas nájdu, a tí z vás, ktorí si domácu úlohu nespravíte, lebo poprvé nemusíte, to je pravda, alebo sa vám nechce, alebo ste ako Martinko, že ste nemali čas, tak vám lektorky rozsvietia tieto polička na červeno. Netreba však nesmútiť, ani Maťko nemusí smútiť. Čo ste neurobili teraz, môžete urobiť neskôr. Ak sa vám stane, že domácu úlohu nemáte, nič sa nedeje a nie je to koniec sveta. Keď budete mať čas, chuť alebo vôľu
dodatočne si spraviť domácu úlohu, stačí, keď nám ju mamina alebo ocino nafotí a pošle na adresu, ktorú nájdete v triednej knihe, o ktorej som vašim rodičom už rozprával v tom predchádzajúcom dieli. Môžete pokojne tých domácich úloh poslať aj viacero naraz. Vaša pani lektorka vašu úlohu skontroluje a v prípade, že je spravená dobre, políčko zmení na zelené. Tak, a to je všetko. Vy by ste sa teda mali sústrediť iba na jediné. Aby ste na konci kurzu mali všetky tieto políčka vo vašom riadku alebo v riadku, ktoré je pri vašom mene zelené. To je celé. Všetky budete mať zelené a darček je váš. Nič viac, nič menej. Týmto to však ale nekončí. Spomínal som vám, že okrem výzvy tu máme aj súťaž, v ktorej môžete ešte aj vyhrať knižku so Stevom a jeho kamarátmi. Je to knižka, vďaka ktorej sa budete môcť naučiť po anglicky ešte lepšie. Takže ako na to? Keď sa skončia všetky kurzy, to je na konci mája, vyzbierame pracovné zošity všetkých detí, ktorým svietia všetky políčka za domáce úlohy na zeleno. Tieto zošity od týchto detí zoberieme, skontrolujeme a v prípade, že v týchto pracovných zošitoch budú správne vyplnené nielen domáce úlohy, ale aj všetky farebné hárky, ktoré budete používať na hodinách, tieto zošity postupujú do žrebovania o Steveove knižky. Na záver roka teda vyžrebujeme 3 z vás, 3 víťazov, ktorí vďaka svojmu pracovitému a zodpovednému prístupu získajú ako výhru materiály. Wow! Čo vy na to? Dúfam, že sa vám táto výzva a zároveň aj táto súťaž páči. My s kolegyňami veríme, že detí v žrebovaní bude väčšina a budeme nesmierne šťastní, keď tam budete úplne všetci. Sme si istí, že väčšina z vás obľubuje výzvy a aj do tejto našej sa s radosťou zapojíte. Každý jeden z vás, kto sa knižkám bude aspoň trošku venovať, pozrie si videjka, tak túto našu výzvu s prehľadom zvládne. Takže toto je všetko. Toto je odo mňa na teraz všetko. Ak by ste mali akékoľvek návrhy, dotazy alebo otázky, neváhajte a napíšte nám ich na info@languageplan.sk. Na záver vám ďakujem za vašu pozornosť, vám deťom aj rodičom. Deti, tešíme sa na vás na hodinách a s vami rodičia sa vidíme v ďalšom videjku. Ahojte, dovidenia.